Priatelia, máme tu začiatok nového týždňa a u nás v Trenčine tu leje a leje ako skrhli. Už to tu nevyzerá na zimu, ale skôr ako keby začala, alebo mala sa začať za chvíľučku jar. A skončili sa nám aj zimné olympijské hry v Miláne a v Cortine a Slovensko na nich získalo, hádajte koľko? 0,000 medaily. Ale keďže je ten začiatok nového týždňa, mám pre vás dobrú správu. Máme tu ministerstvo športu, takže najbližšie zimné olympijské hry o 4 roky, ale už aj možno najbližšie letné o 2 roky nás čaká kopec medailí, pretože máme ministerstvo športu, ktoré je riadené Rudom Huliakom a úspech sa musí dostaviť. Takže už pôjdeme iba hore. Pozdravujem vás všetkých. Pekný začiatok nového týždňa. Ahojte.